Zdravím vás. Moje meno je Tibor Taberi a toto je formát Potravinovo. V tomto videopodcaste chcem predstavovať hviezdy slovenského potravinárstva. Unikátne firmy, ktoré majú zaujímavý výrobný program a zaujímavé výrobky. Dnes, v tomto druhom dieli, mám to potešenie predstaviť vám spoluzakladateľa, spolumajiteľa, predsedu predstavenstva spoločnosti McCarter, Milana Pašmíka. Ahoj, Milan. Ďakujem, zdravím ťa aj ja. Milan, pripravil som si takú krátku charakteristiku tvojej firmy a naozaj to na mňa urobilo veľký dojem a je to veľmi krátke a stručné. Firma McCarter má už 28 rokov. Dnes zamestnáva 186 zamestnancov, predáva tovar v 21 krajinách. V Československu, teda v Česku aj na Slovensku, je úplne vo všetkých obchodných reťazcoch a vo svete je v 9 globálnych. Dodnes si operoval spolu vyše 26 silných značiek svojich Zeus, Rio, Body & Future, cudzích Starbucks, Tekane, Jana a N ďalších. Ale za mňa to najpodstatnejšie a čo poviem, že bol môj štarter toho, že tu musíš byť, je, že za ostatných 10 rokov firma McCarter získala za inovatívne nápoje a teda špeciálne nealkoholické produkty spolu 9 významných ocenení zo svetových výstav. A to doslova svetových, hej? Sial Paríž, Anuga Kolín, Gulfood Dubaj. Prosím ťa, máš vedomosť o tom, že je ešte v tejto republike potravinár s podobným príbehom? No, môžem povedať takú príhodu, ktorá sa nám stala práve na výstave. Myslím, že to bolo v Paríži pomerne nedávno, keď na stánok k nám, ako McCarter, slovenská firma, prišiel zahraničný novinár a predstavil sa, že je novinár, ktorý píše o inováciách v tom svetovom meradle. A samozrejme v tom rozhovore, ktorý sme začali spolu robiť, tak mi prezradil, že zároveň on je aj členom poroty, keďže na tej výstave sial, myslím, že niekoľko členná, 25 alebo viac členná porota, zložená z rôznych odborníkov v oblasti potravín, rozhoduje o tých oceneniach. Tak mi povedal takú vetu, že keď sa on tak nad tým zamýšľal, jednak teda, že nás sleduje dlhodobo a že už bol aj viackrát u nás na stánku, ale že prvýkrát robíme teda taký hlbší rozhovor a povedal, že keď sa on nad tým zamýšľal, tak na svetovej výstave ocenenie za inováciu 8-krát po sebe, že on nepozná takú firmu a keďže teda on to rozprával zo svojho pohľadu, to bolo v princípe v svetovom meradle. Len na tej výstave napríklad sa zúčastňuje, myslím, že viac ako 7,000 vystavovateľov každoročne. Takže keď povedzme je takáto nejaká skupina svetová, ktorá pravidelne chodí a človek, ktorý je priamo pri tom, sa zamyslel a teda povedal, tak z toho by mohlo vyplývať, že asi na Slovensku nebude existovať firma, ktorá 8-krát po sebe dostala na svetovej výstave cenu za inováciu. A ja som 11 rokov bol v čele známeho reťazca a čiže som celý život na opačnej strane barikády, ale musím povedať, že okrem toho, že sme kamaráti, ja som naozaj ako šíriteľ tejto správy. Už si bol na titulke Forbesu? Myslím, že na titulke nie, ale 2-krát vo Forbese a v iných podobných, pomerne odborných a ekonomických časopisoch vyšiel o nás taký článok, ktorý mapoval náš príbeh, aj samozrejme nejaké tie inovácie, aktuality a tak ďalej. Musel si to bustiť ty, alebo si Nie. Ono to bolo tak, že presne, že sa o nás dozvedeli. Super. A že to nebola žiadna platená reklama. Jasné. Že to bola nejaká iniciatíva niekoho, ktorého zaujalo niečo buď z našich výrobkov, alebo v tom príbehu. Je pravda, že samozrejme dneska aj cez sociálne médiá, ktoré máme, tak komunikujeme nejakú tú cenu, účasť na výstave a tak ďalej. Takže takouto formou sa to niekde ťuklo a teda je pravda, že bolo u nás už aj napísané aj na niektorých ešte aj iných portáloch. Ja keď som uvažoval nad tým, že dať dokopy tento formát, tak presne ty si bol jeden z takých tých pilierov, o ktoré som sa chcel oprieť, alebo na ktoré som práve chcel poukázať, lebo presne to vidím z tej druhej strany, že strašne málo ten trh alebo ten svet vníma
A dnes viac ako kedykoľvek predtým potrebujeme nejaké tie pozitívne príklady a ukázať, že kurník aj na tom Slovensku to funguje a ide to a dá sa. A dlhodobo a tvojich 28 rokov naozaj, akože budeme ešte o tom hovoriť. Inak, že na Slovensku sú stovky potravinárov, je tu N nápojárov. Kde nastal ten zlom, že ste si povedali, že nebudete valiť ten objem, že nebudete robiť ten štandard? Kde nastalo to? Lebo ty tu sedíš pre tvoj inovačný potenciál a to, čo si urobil inak, ako robí celý segment vo svete. Hej? Čiže kde sa to vlastne udialo, ten fokus na tie unikátne výrobky? Keď si zoberieme spätne tých 28 rokov, my sme naozaj začínali od nuly. Čiže sme slovenská firma, ktorá má 3 spolumajiteľov, študentov. V tom čase, keď sme zakladali firmu, sme skončili vysokú školu ekonomickú a boli sme prví 3 zamestnanci s nulovým obratom. Postupne sme sa vypracovali na spoločnosť, ktorá má vlastnú potravinárskú výrobu a samozrejme v tej prvej fáze, keď sme začínali už výrobu potravín, to bolo v roku 99, tak prvé bolo začať vyrábať, umiestniť to na trh a samozrejme potom sa išlo, aby sa vyťažili technológie, aby sme mali nejaký objem, robili sme aj privátne značky. V momente, keď sme si uvedomili, že kde vlastne sme, my sme začínali ako 7. slovenský výrobca ovocných šťav. Po krátkom čase sme zostali jediní. To znamená, tých 6 konkurentov buď prestalo vyrábať, alebo reálne zaniklo. Ale videli sme, že čelíme a konkurujeme s medzinárodnými firmami, alebo že našich konkurentov, ktorí boli lokálni, napríklad ako značka Relax, kúpili veľké poľské firmy a medzinárodné firmy. To znamená, že tá budúcnosť bola jasne načrtnutá, že my malí budeme čeliť týmto veľkým. Čeliť v čom? V objeme, v nákladoch budeme lacnejší, budeme väčší. To v podstate boli nemožné ambície. Tak sme si povedali, že máme ešte inú šancu byť iný. Byť tí, čiže teraz už ideme do roku povedzme 2007-2008. Ale toto je štandardný model každej kategórie, hej? Že vlastne každý si mohol túto cestu zvoliť. Robiť špeciál, pridanú hodnotu, vyššiu maržu, zaujímavejší tovar, hej? Zvoliť možno by si ju aj chcel každý, ale v prvom rade musíme sa na to pozrieť, že ako na to. Myšlienku má veľa ľudí. Druhá vec je dokázať tú myšlienku pretaviť. Na to potrebuješ 2 veci. Prvá, technológia. My sme v podstate v roku 2008, práve v časoch, keď tu prebiehala kríza, si dali ambíciu, že si obstaráme technológiu, ktorú nikto nemá, respektíve začiatok bol, ktorá bude vedieť robiť. Toto je ten bod. Toto je ten zlom, hej? Že my sme mali plán, že chceme vyrábať výrobky prírodné, bez chemickej konzervácie, v ktorých budú kúsky, v ktorých budú semienka. Mali sme víziu proteíny a rôzne látky, ktoré funkčné látky prírodného charakteru a to je brutálna komplikácia. To znamená, že to, keď si všetko sme si dali na nejaký papier, tak neexistovala nápojová technológia, ktorá by toto vedela spraviť za tých podmienok, za studeného plnenia bez chémie. Ale my sme obchádzali technologické firmy a zhodou okolností sme našli jednu firmu, ktorá podobnú technológiu vyvinula pre farmaceutický priemysel. A tam došlo k diskusii. Kde ste ju našli? Našli sme ju v Holandsku a bola to firma, ktorá v podstate dodávala linky pre americký farmaceutický trh pre nutričné alebo výživové nápoje špeciálne. A my sme si povedali, že či by sa nedalo tak, chceli sme zmeniť, samozrejme mala úplne iný systém uzatvárania a vznikla myšlienka, že spoločne spravíme prototyp linky, ktorý istým spôsobom to bol naozaj prototyp, pretože to bola upravená ich technológia pre nápojový priemysel a zistili sme, že teda sme našli partnera, ktorý by do toho išiel s nami. Bol to obrovský objem peňazí, ktorý 3-4-násobne prevyšuje cenu bežnej linky, ale boli sme schopní, časť firmy sme predali, časť sme si požičali z banky a vlastne všetky dovtedy zarobené peniaze sme investovali do tejto technológie. Čiže tu sa nám niečo splnilo, že v princípe, keď sa spätne pozriem, tak to bolo možno až nereálne. Ten príbeh je až nereálny, že sa to podarilo na Slovensku a dodnes táto technológia je unikátna. Dá sa povedať, že na svete neexistuje linka s takými univerzálnymi schopnosťami, ako má tá naša technológia, pretože došlo k jej úprave nielen u výrobcu, ale aj u nás, našim vlastným know-how a tým pádom sa vytvoril systém, ktorý naozaj zvláda veci, ktoré absolútne iní nezvládajú. Čiže to bol prvý predpoklad. Prvý.
moja otázka, ktorá mala nadväzovať, je, že kde presne nastal ten bod zlomu, alebo či keď sa v tej 28-ročnej histórii vieš pozrieť na to, že kedy si povedal, že ten biznis model bude asi fungovať, alebo že toto je naozaj tá správna cesta. Že čo bolo to také nejaké kľúčové rozhodnutie, ktoré ti tam svieti v tej ceste? To je už ale úplne iná otázka z druhej strany. Pretože my keď sme začali túto cestu, tak samozrejme potrebovali sme výskum a vývoj na také úrovni, aby sme tú myšlienku vedeli zhmotniť aspoň do produktu, ktorý pripravíme a potom teda tá technológia ju vyrobí. A ak sa zase zamyslím nad tým, že kedy sme si tak boli už istejší, že takto to môže fungovať. No, bolo to viacero etap, pretože ten potravinársky priemysel aj trh je strašne dynamický. Nás dotlačili v podstate náš vývoj, kde sme videli vyššie tržby, ale nižšie marže, že musíme robiť niečo s pridanou hodnotou, s vyššími maržami a s vyššou kvalitou a byť unikátny a byť najlepší. Aj z hľadiska nad exportu. Vlastnými značkami a áno, nad čímkoľvek. Keď chce slovenská firma predať niečo do zahraničia, či je to smerom k rovnako vyspelým krajinám, povedzme bývalá východná Európa, alebo menej vyspelým, alebo do vyspelejších krajín, ako bývalá západná Európa, tak jednoducho musíš byť iný, musíš byť najlepší. Musíš byť taký, akí nie sú miestni a ešte lepší ako tí miestni. No a keď sme toto urobili, sme to začali robiť. Prišli inovácie, prišli ocenenia, prišla táto dráha, ale to nebol ešte ten moment, keď sme si povedali, my sme len zistili, že to funguje, že vieme postupne zamieňať obrat, ktorý sme robili na objem s nízkou maržou, s veľkým rizikom v tendrovaných produktoch za vlastnú značku, za produkty s pridanou hodnotou, za veci, ktoré už sme videli, že iní nevedia vyrobiť, respektíve kde sme dokázali vystihnúť nejaký ale ešte trend. Stále to nebolo. A to ešte nebolo ono, lebo tam nebol zase ten objem. Aha. Čiže popri tom kontinuálne rastli náklady. Koľko to trvala táto sekvencia? To boli ďalšie roky od roku 2010. Dá sa povedať, že to bolo 5 a viac rokov. Potom prišlo obdobie, keď sme cítili už, že máme viac peňazí, vieme predať takéto výrobky, vznikala klientela. Ako si môžeš byť 5 rokov istý, že ideš dobrým smerom? No si nie si istý. Ty cítiš ten trend a zisťuješ, že ľudia chcú zdravé výrobky, čím ďalej, tým viac. Toto proste bolo niečo, na čo my sme vsadili. A niečo muselo byť také, čo som vedel, že tak bude a nebude ináč. A to bolo to, že sme si boli 100% istí, že skôr či neskôr príde a bude posilňovať trend, že funkčný nápoj, ktorý bude stále veľmi dobrý, bude kvalitný, bude veľmi chutný, čo je pre nás absolútne základný predpoklad nápoja. Človek si to musí užiť, pije toho väčší objem, ktorý prispeje urobiť dobre pre zdravie človeka, pre jeho telo, pre jeho kondíciu, pre jeho pocit, tak tento trend bude umocňovať a bude pokračovať. To sa naplnilo, to sa naplňa aj dnes. A čiže už vtedy si veril tomu trendu zdravého, funkčného? Vtedy sme boli presvedčení, vtedy už sme tušili, čo všetko sa dá urobiť a bol len ten problém sa k tomu dopracovať. Dneska sme zase v nejakom štádiu. No a keď toto všetko začne fungovať, príde obdobie krízy, COVID, náraz nákladov. Čierna labuť, to je normálne. Ale vieš čo, zvláštne je, lebo keď som sa nielen na tento diel, ale na celý tento formát pripravoval a debatoval som s rôznymi ľuďmi z potravinárskeho sveta, tak veľmi často rezonuje taký názor, že biznis v potravinárstve, a teraz som to pochopil pri tých rokoch, alebo sa mi to tak pripomenulo, že biznis v potravinárstve je charakteristický pre rodinné firmy, pre dlhodobé, hodnotové, že vlastne pravdepodobne platí tá zásada, že jesť sa bude vždy, čiže s tými tržbami by ako nejaký dramatický problém byť nemal, keď to robíš poctivo, ale nečakaj nejaké obrovské hokejky a startupové šťastia, hej, že a teraz sa mi to tak potvrdilo, že vlastne ty si 5 rokov, 6 čakal na spätnú väzbu, že či tá moja cesta je fakt mi stojí za to, hej? To je vážna vec. No my sme boli jednak motivovaní tým, že čo sme zistili, že nám dokáže naša technologická základňa, fungujúci vývojový a výskumný tím ponúknuť, že to je strašne perspektívne, zaujímavé a že to skúsme teda naplniť. A na druhej strane vždy sme to išli naplňať, takže sme to robili my. My všetci teda pracujeme teda 28 rokov naplno v tej firme a
tá naša filozofia, že chceme byť lepší a stvoriť najlepší výrobok, najdokonalejší, my v princípe ideme do toho, že chceme najlepšie suroviny, chceme najlepšiu chuť, nepozeráme, čo sa týka cien, nepozeráme na to, že či sa nám to oplatí, alebo proste chceme, aby ten výrobok, ktorý reprezentuje v našom ponímaní náš výrobok a naša značka, reprezentuje naša tvár, sociálne siete a naši kamaráti a v podstate v prostredí, v ktorom žijeme, to je naše zrkadlo. Jasne. To nám veľmi rýchlo dá odpoveď, či niečo je dobré, není dobré, čo není dobré. A my neustále to vylepšujeme. Čiže my aj výrobky, ktoré vyvinieme a ktoré sme že super spokojní, za chvíľu zistíme, lebo vyvíja sa celý svet, vyvíja sa v princípe ingrediencie, vyvíja sa požiadavka zákazníka a keď niečo zistíme, že sa to dá nejako opraviť, my stále na tom robíme. Čiže kontinuálne. A to je cesta, ktorá by nemala zlyhať, nakoľko my stále ideme v záujme toho zákazníka, lebo my sme zároveň zákazník. My sa pýtame. Ale to je každý. Kúpime si to. Asi iný spôsob neexistuje, ako sa pozrieť na svoj tovar. Hej? Že keď si to robíš čestne, tak je to vždy len organické. Že konzumuje to tvoja rodina, tvoj kamarát. My sa len pýtame, či je dostatočný počet ľudí. Či ľudia budú mať na to peniaze, či ľudia to budú schopní kúpiť si opätovne a či naozaj tá kúpyschopnosť versus tá naša ponuka dokáže naozaj vytvoriť nejakú dohodu s tým zákazníkom. Toto ma zaujíma. Toto som mal aj na teba pripravené, že vráťme sa k tým našim inováciám a tomu, že ste naozaj jedineční v tých výrobkoch v rámci svetových parametrov. A teraz, že ako vôbec lebo však povedal si, špeciálna linka, ktorá dokáže niečo, čo žiadna iná linka v tom čase ešte nerobila a technológia prevzatá nejakého z farma sveta, ale ono tie inovácie alebo tie špeciality v tých nápojoch alebo v tých produktoch prichádzali v nejakej postupnosti, v nejakej hierarchii, v nejakom modeli. Hej? A že ako si sa vlastne rozhodoval, alebo ako si prichádzal na tie typy. Ja som si musel niektoré vypísať. Napríklad, že idem v časovej nejakej osi. Vznášanie sa čiastočiek v nápoji. Potom špeciálne funkčné nápoje. Tekuté emulzie. Alebo kombinácia mliek a šťav. Hej? Že ako vlastne tieto fičúrky prichádzali? No, celý ten v podstate vývoj, alebo prinášanie inovácií a nových produktov u nás ide cez dva také smery. Ten prvý je, keďže my máme takúto technológiu a sme dneska firma, ktorá funguje v medzinárodnom prostredí. Chodíme teda 3-krát do roka na medzinárodnú výstavu, z toho jedna je tá najväčšia svetová. Teraz napríklad ideme za pár dní do Londýna na výstavu, tak ponúkame našu výrobnú kapacitu práve na špeciálne produkty. To znamená, že už o nás vedia, že ako McCarter je síce zo Slovenska, hej, že odniekiaľ úplne nemajú presnú predstavu, ale vedia, že sme Drink Innovator, to znamená firma, ktorá vyrába inovatívne nápoje a má asi nejakú špeciálnu technológiu. Teraz za nami prichádzajú dve skupiny zákazníkov. Jedno sú startupy, čiže partia, povedzme, mladých chalanov, ktorá má nejakú myšlienku a chce nejaký špeciálny nápoj, má nejakého investora a my to s nimi a pre nich a spolu s nimi vyvinieme. Čiže až vy vyviniete. Áno, my urobíme od riešenia na kľúč, alebo zlepšíme tú ich myšlienku. Väčšinou oni už majú aj nejakú myšlienku, aj nejaké čiastočné suroviny a vznikne z toho produkt. Je to doslova, že startupový projekt, máme niekoľko, niektoré boli úspešné, niektoré boli menej úspešné a vždy to boli veľmi také zaujímavé inovácie. Potom je druhý model, keď príde za nami veľký zákazník, veľké svetové firmy a značky. Napríklad Nestlé, napríklad Parmalat, naozaj veľké svetové firmy, ktoré chcú špeciálny produkt, ktorý vedia presne, že oni ho nevedia vyrobiť, lebo nevedia robiť s kúskami, nevedia robiť so semienkami, majú v podstate prídu s nejakým projektom a ten nám dajú tak, že buď im ho máme my vyrobiť ako inováciu, alebo nám to dajú na niekoľko rokov vyrábať pre nich a my v princípe s nimi a s ich tímom v tom prípade ten vývoj je vo veľkej miere na nich, lebo oni už vedia, povedzme, čo by chceli a u nás hľadajú skôr tú schopnosť a tú technológiu. A to je aj dôvod napríklad prečo naša firma tým svojim vývojom prešla nielen
technológiou a oddelením výskumu a vývoja laboratórium, ale aj všetkou možnou certifikáciou, ktorá je potom štandardne potrebná. No a ten druhý základný smer, to sme my, to je naša vlastná značka. To je naša ambícia vystihnúť nejaký trend, urobiť náš produkt, dať ho nášmu zákazníkovi alebo zákazníkovi do zahraničia. Tam ideme do plného rizika, lebo to si sami financujeme. Jasne. Tie predchádzajúce projekty si financuje každý zákazník, ktorý si to u nás objedná. Našu značku a vývoj do našej značky a tú inováciu v tom našom produkte si financujeme my. Máme veľa inovácií, ktoré sú perfektné a boli perfektné a nejakým spôsobom naozaj, že predbehli dobu. Toto som sa chcel spýtať, či bola alebo máš inováciu, ktorú trh neprijal? Príjme a si presvedčený, že ju príjme? My máme dokonca aj také produkty, ktoré sme už mali na trhu, ktoré sme povedzme počas covidu pozastavili. Medzi tým ich vylepšujeme a príde doba, keď sa akoby opätovne objavia na trhu. Napríklad my dneska veľmi perspektívny smer, ktorým fungujeme, je výroba rastlinných alternatív mlieka na báze orechov, reálnych, neviem, od mandle, lieskový orech, teraz už aj makadám, pekan a v kombinácii s proteínom, v kombinácii s probiotikami, v kombinácii so semienkami. Dokonca sme mali produkt s BCAA aminokyselinami a s MCT olejom. To sú veci, ktoré určite budú ešte na programe dňa, ale zase prechádzame nejakým vývojom, ako som spomínal, to po jednom období príde druhé, keď prišlo obdobie nárastu energií, nárastu všetkých možných nákladov, čo bola akože brutálna rana, myslím si, že pre všetkých potravinárov a my sme museli tieto náklady absorbovať, postupne premietnúť do cien. Jasné. Tak jednoducho v tej dobe my sme prijali rozhodnutie, že zvýšime minimálne výrobné dávky na dvojnásobok, aby sme zvýšili efektivitu. Keď zvýšiš efektivitu pri výrobe, nemusíš potom premietnúť tie náklady do výrobku, respektíve tie výrobné náklady sú nižšie a pribrzdíš nárast cien, ale vyblokuješ výrobky, ktoré ako inovácie nedosiahnu ten objem. Jasné. To znamená, ako by sa nekvalifikovali, tak si povieš, že ten výrobok sa kvalifikuje neskôr, výrobok sa pozastaví a príde na trh možno neskôr v nejakej vylepšenej forme. Okay. Prosím ťa, si stále ešte plníč alebo nealko producent, alebo teda v tom priemyselnej nejakej charakteristike si nápojár, alebo už si špeciálne laboratórium? No poviem ti, čo sme. Od čoho by sme istým spôsobom, a teraz to dávam do úvodze, že chceli odísť a kam by sme chceli smerovať. To, čo sme, keďže časť nášho portfólia tvoria čerstvé chladené šťavy, tak sme spracovateľ ovocia a zeleniny. To, čo vypestujú slovenskí poľnohospodári, myslím, že sme jeden z najväčších, keď nebereme vinárov, povedzme, v rámci tón a objemu, tak sme jeden z najväčších spracovateľov ovocia a zeleniny na Slovensku. To chceme zostať. To je vec, kde kvalitné, slovenské, lokálne suroviny, ktoré máme už v takom programe, kde vieme vypestovať našu odrodu našim spôsobom, bez chémie a s chuťovým profilom, ktorý my sme si vycibrili, že takto chceme, aby to krásne chutilo. To zostávame. To, odkiaľ trošku odchádzame, je ten výrobca nápojov. Tým, že vyrábame špeciálne nápoje a niekde vrcholom tých špeciálnych nápojov dneska sú nutričné nápoje. Vznikla totiž v Európe nová kategória, nazýva sa Smart Food. To sú v podstate tekuté jedlá, alebo liquid food, alebo po anglicky ešte taký výraz. Vznikla, myslí si, že reťazce už ju implementujú do kategórie? Už reálne tie výrobky existujú niekoľko rokov. Hej? A reálne sa to dneska už v Nemecku aj v Anglicku volá, že Smart Food ako kategória. Smart Food, áno, tomu rozumiem. Áno. A to v anglicky ešte sa to nazýva... Liquid food, to som si ešte... Meal replacement, ako náhrada jedla. To je v podstate produkt, je to nápoj, ktorý obsahuje proteíny, zdravé oleje, sacharidy, celú škálu vitamínov, celú škálu minerálov. Môže byť na báze ovsa, môže byť na báze orechov a v princípe, aj keď sa to volá náhrada jedla, tak je to istým spôsobom nápoj, ktorý ti nahradí jedlo, ale nie, že by si nemal jesť, alebo že by si to mal
teraz tu pravidelne si nemať večeru, ale v čase, keď nemáš k dispozícii jedlo, ktoré ti vyhovuje, môže byť prípad si vegán, niekam sa ponáhľaš, cestuješ a teraz buď porušíš to vegánstvo, alebo si dáš len nejaký, kúpiš si banán cestou a chceš niečo viac, niečo, čo veľmi dobre chutí, lebo dneska tieto nápoje naozaj vynikajúco, veľmi dobre chutia, je to krásne zladené. Už tak chutia, lebo vraj nechutili. Fantasticky chutia. Dneska to je rozdiel 5 rokov dozadu a dneska fantasticky chutia, sú rôzne príchute, všetko je to na prírodných zložkách a vtedy si dáš to jedlo, aby si zachoval či už vegánskosť tej stravy, alebo nejakú nutričnú hodnotu tej stravy a istým spôsobom vyplníš tú medzeru. Nepôjdeš do nejakého nezdravého fast foodu, nebudeš hladný napríklad. Rozumiem tomu. Toto ale popisujeme už naozaj tak. A to je vrchol toho, kam chceme ísť. To znamená, nechceme už pozeráš ďalekohľadom do budúcnosti. Výrobcom nápojom. Okay. Chcem byť výrobca možno výživových doplnkov alebo špeciálnych nápojov. A už nie na objem, už naozaj na túto funkčnosť. Počuj, toto mi teraz presne pasuje do takého mojej dramaturgie. Insideri tvrdia, že AI, umelá inteligencia, to tu všetko zmení. Niektorí hovoria o 2 roky. Hovorí sa tu o roku 2027, ktorý má priniesť nejaký quantum jump. Tí pesimistickejšie alebo takí iní hovoria 5 rokov. Tí, ktorí tomu moc nevenujú pozornosť, si myslia, že 10. Za seba. Nie z pohľadu AI, ale z pohľadu toho, čo popisuješ, ako bude vyzerať nealko segment o 5 rokov? No, ak sa pozriem na ten trend, ktorý dneska už je úplne reálny, že bude pribúdať teda funkčných nápojov, tých bude stále viac a viac. Tie budú mať už možno aj nejakú segmentáciu, možno budú mať aj nejaké také viacej konkrétne účely, ale stále treba mať na pamäti, že to je nápoj. Ten nápoj má naozaj potešiť človeka, má perfektne chutiť a má nejakým spôsobom možno mu niečo priniesť. Určite sú trhy, povedzme, ako sú Spojené štáty americké alebo Veľká Británia, ktoré sú ďaleko ďalej. Čiže to bude ten prvý posun a to sa možno udeje v priebehu, 2-3 rokov. A potom ešte bude niečo k tomu. Myslím si, že ľudia budú chcieť produkty, ktoré budú stále veľmi dobré, ale ktoré im dajú viac než len nápoj. A možno sú tam nejaké myšlienky o individualizácii a možno o inej distribúcii, ako je dneska. To sú už také, že... Hľadáme tú pridanú hodnotu stále, hej? Áno, no reálne dneska tá distribúcia je možná aj formou online, ktorá ešte donedávna nemohla byť u nápojov. Pokiaľ je to lacný nápoj a má 1,5 litra stále, asi ho nikto nepredáva, nebude ho distribuovať online. Pokiaľ už je to niečo malé, má to vysokú pridanú hodnotu, je to napríklad smart food kategória, tak sa to predáva online. A takto sa to celé znova posunie. Čiže bude sa posúvať produktové portfólio, budú sa posúvať nároky spotrebiteľa, úplne sa zmení, možno sa prerozdelí logistika, miesta predaja. To sú všetko možné vývoje. A čo sa týka ingrediencií, tak tam trend jednoznačne, ja hovorím, že budú to sofistikovanejšie ingrediencie a ten trend ich bude tlačiť, aby boli na prírodnej báze. Aby boli veľmi šetrne spracované a ochránené, lebo čo je tu a čo je u nás v našom systéme najpodstatnejšie, tak to prvé štádium je vymyslieť, druhé vyrobiť. Tretie a dneska najpodstatnejšie, a v tom si myslím, že naša firma je naozaj svetová špička, je ochrana produktu. Ten produkt má určitú trvanlivosť a on, keďže je prírodný, môže zoxidovať, môže zmeniť chuť, môže zmeniť farbu. Systém, špeciálna fľaša, špeciálny uzáver, špeciálne plyny, my to máme tak vymakané, myslím, že neexistuje podobná alebo konkurencia, ktorá by to mala na podobnej úrovni. A to bude veľmi dôležité, lebo čím ďalej posúvame náročnosť toho vnútra, tým viac tá ochrana, aby ten zákazník dostal naozaj to, čo by mal a nie niečo, čo už je niečo iné, tak o to je dôležitejšia. To znamená, ja si myslím, že v tomto smere sa ten nápojový priemysel brutálne musí posunúť. Milan, musím naozaj dám klobúk dole, lebo táto relácia, však to myslím si, že tí, ktorí to budú pozerať, to pochopia, alebo budú cítiť, není o žiadnej reklame, ani tu nikde žiadna reklama není, ani nikomu reklamu nerobíme. My hovoríme o tom, čo by malo sa šíriť zo všetkých strán o úspechu a o tom, že tu sú pozitívne príklady.
ale ty máš krásny dar aj z otázky trend kategórie sa vrátiť k sebe a povedať, že ako to robíš ty a ako to robíš naozaj dobre. A ja si myslím, že aj tu je niekde skrytý ten úspech tej vašej firmy, že ty dokážeš po toľkých rokoch mať ten self-confidence spôsob, že držíš tú fanglu a si naozaj akože úžasný šíriteľ toho vášho dobrého mena, ale v tom najsprávnejšom slova zmysle, aký môže existovať. Ja teraz budem šíriť dobré meno mojej relácie, čiže relácia Potravinovo je o hviezdach slovenského potravinárstva, ale v prvom rade je o slovenských potravinároch. Čiže toto je téma firiem, ako je tvoja, ktorá funguje na Slovensku, v slovenských podmienkach. Milan, aké je to slovenské potravinárstvo podľa teba? Respektíve, na čo ty narážaš, alebo čo vnímaš ty ako bariéru, alebo dajme tomu 3 najväčšie problémy, s ktorými sa potýkaš v tom slovenskom priestore? Ja to poviem z takého nášho pohľadu, keďže my sme firma, ktorá v princípe takmer polovicu svojej produkcie exportuje. Ideme na výstavu, mne tam chýbajú slovenské firmy. Naozaj účasť slovenských firiem, to nie je o tom, že oni by tam nešli, oni neexistujú, alebo neexistujú také, ktoré by reálne vedeli aj niečo predať v zahraničí a byť tam úspešní, a tie, ktoré by to nedokázali, tam ani nepôjdu. To znamená, že porovnaním s akoukoľvek krajinou, ktorú dokážem pomenovať a vieme si ju predstaviť na mape, pokiaľ sa nebavíme o nejakej púšti niekde, tak Slovensko je na tom asi úplne najhoršie. To znamená, že naozaj nemáme firmy, ktoré vedia predať slovenské potravinárske produkty v zahraničí. Prečo? A to je ten obraz a to je ten stav slovenského potravinárstva. No lebo na to nemáme také firmy, ktoré by tu tak fungovali. A jeden z dôvodov je, myslím, sú investície a tá poddimenzovanosť. Objektívne máme malý trh. 5 miliónov ľudí, Slovensko, väčšina slovenských potravinárskych firiem predáva tovar na Slovensku. Na Slovensku, pokiaľ si kúpiš nejaké technológie, a veľká väčšina potravinárskych produktov a technológie sú dimenzované na veľké objemy, ty tú technológiu v princípe, tú investíciu nevieš zaplatiť z tej pridanej hodnoty, čo vytvoríš a predáš na Slovensku. Potrebuješ ísť do zahraničia. Dobrá, český trh je len 2-krát taký? Český trh je 2-krát taký, ale kopec českých výrobkov je na Slovensku. Koľko slovenských výrobkov je v Čechách? To sú hviezdy. Všetky tie výrobky, ktoré by sme vymenovali, že sa dokážu predať už len v Čechách, čo je pre nás naozaj objektívne najľahšie pre slovenské firmy. Už to sú hviezdy, lebo tých je strašne málo. My vieme, aké sú to značky. Jasné. To naše dobré, tradičné, super, ale tých je strašne málo. A predstav si, že ty máš investovať, z čoho zaplatíš tú investíciu, keď kalkuluješ svoj predaj, alebo máš sen, že to predáš do zahraničia, ty to aj urobíš, nakoniec si to nevyjde. To znamená, že investičná pomoc pre slovenských potravinárov je veľmi, veľmi malá. My ju naozaj potrebujeme na takomto malom trhu. Poliaci majú nainvestované obrovské fabriky, obrovské linky, majú obrovský trh. Tam sú úplne niekde inde, než sme my. A už sú aj tu a budú tu a všetci, ktorí to majú lepšie ako my, budú tu. My nebudeme tam. To je už dnešná realita. Potom, keď prídu nejaké výzvy, prídu nejaké podpory, nejaké peniaze, ako je komplikované sa k ním dostať? Extrémne komplikované. Čiže toto je celé prepojené a bohužiaľ to je podľa mňa úplný základ, že slovenské potravinárstvo je v takom stave, ako my. No ale toto je, že nie že pesimistická, ale to akože posledný zhasni. Taký trošku začarovaný kruh. To, čo ty popisuješ, znamená, že aj keby dneska sa ako keby otvorili brány dotácií a naliali sa do tých firiem milióny, tak už dneska ten český, maďarský, poľský trh je tak rozvinutý, tak ďaleko, tak bežiaci už na tejto namastenej investičnej báze, že už tie firmy na Slovensku už ani nedokážu ako keby sa dostať na ten vyšší level. Nechcem malovať čerta na stenu, ale v porovnaní už len s týmito krajinami si myslím, že naozaj to Slovensko ten problém má. Ako sa z toho dostať? No pokiaľ by existovala cielená a dostupná podpora investičná v rámci slovenského potravinárstva a začala by sa rozumne a postupne implementovať, musí ju ale uchopiť schopný subjekt.
Lebo nie je problém spraviť veľký projekt, niekto začne a nemá tú predstavu, čo vyrobí, kam to predá. Musí to byť niekto, kto to robí, niekto, kto je reálne schopný, niekto, kto už má skúsenosť a ten, keď dostane peniaze, tých firiem je niekoľko, tak tí to pozdvihnú ďalej. Ale tam treba začať. Bohužiaľ, a to, keď by to bolo, teraz si zasnívajme, ak by tie peniaze boli, ak by to malo byť úspešné, bude to strašne dlho trvať a bude to veľmi, veľmi, veľmi postupné. A to teraz sa bavíme, že tie fabriky Oslovil ťa niekto niekedy, aby si pomohol s nejakým volebným programom? Trebárs na túto tému, že by si pošuškal niekomu? Nie, my sa neangažujeme týmto smerom. My sme firma, ktorá je známa tým, že žije sama zo seba a nejakým spôsobom sme nič ani nesprivatizovali, ani nám nikto nejakým spôsobom nič nedal. Takže ideme svoju cestu a nemáme žiadne takéto ambície. Toto počúvam veľmi často. Zaznelo to aj v prvom dieli môjho tohto seriálu Potravínovo, že firmy radšej idú zo svojich peňazí, svojimi investíciami, ako keby stáli, klačali a prosili a čakali na Godota, že prídu nejaké peniaze od niekiaľ. Hej? No my sa pokúšame samozrejme, robíme projekty, niečo málo sme dostali, ale je to brutálne komplikované. Komplikované je to vo viacerých smeroch. Teraz by som sa mal obzrieť do kamery a povedať takú vetu, že firma, ktorá je totálny svetový líder v segmente a v inováciách svetový, povie, že čo si málo sme dostali. Akože to sa mi... My si všetko vážime, čo sme dostali, aj nejaké drobnosti, aj nejaký príspevok na energiu, aj nejakú potravinárskú naftu, aj naozaj, že veľmi drobné peniaze. Ja nebudem hovoriť, že inde je to ináč, alebo iní majú inú podporu, či exportu, alebo čoho. V princípe nám je to jedno. My hovoríme jednu vec. Keď chceme prežiť, lebo bohužiaľ 28 rokov podnikania v potravinárstve není o zarábaní peňazí. Je to o tom, že ty stále hľadáš cestu, ako tú firmu rozvinúť a tvoje sny sú, že budeš mať viac peňazí na marketing, že si kúpiš lepšiu technológiu, že lepšie zaplatíš ľudí a že urobíš niečo, napríklad podstatou našej firmy je tým ľudí. Najsilnejšia stránka, naša najsilnejšia výhoda, úplne najväčšia hodnota je dneska tým. Tým, že my traja sme vo firme, my si ten tým manažujeme, tvoríme a spokojnosť ľudí a tým v tej firme, to je niečo, čo máme to vyšperkované podľa nášho postoja alebo môjho pocitu. Sú to špičkoví ľudia a my sme brutálne radi, že dokážeme zarábať viacej peňazí, ale tie investície idú týmto smerom. A v konečnom dôsledku napríklad teraz robíme, že steny, strechy, veci, ku ktorým sme sa desiatky rokov nedostali, alebo sme na ne nevedeli zarobiť, lebo boli iné priority. Nevadí, Milan bič plieska na konci a ver mi, že toto všetko sa vráti a zhodnotí. Ja som o tom absolútne presvedčený. Taká štandardná už otázka, musím ju položiť. Keď sa pozrieš späť 28 rokov, čo by si urobil inak? Keby si mohol upraviť nejaký ten algoritmus, kde by si urobil čosi inak, aby si zvýšil tú hokejku? Musím povedať, že za 28 rokov, keď si sám tvoríš firmu a buduješ v nej systém, urobíš veľa chýb. Tých chýb sme urobili veľa. A to boli chyby, ktoré nejak nás nezabili, skôr nás možno posunuli niekam a sme sa z nich poučili a nás hnali. Sme vedeli, že toto musíme zdokonaliť, takto to musíme urobiť, zabrániť tomu. Čiže ja by som ani neviem povedať, viem povedať, čo by sme možno urobili ináč, ale to má tiež svoju druhú stránku. My sme mali viacero tých inovácií, keď sa o nich bavíme, ktoré boli predčasné. To znamená, že by povedal, že keby sme toto boli urobili dneska alebo neskôr, ale každá tá inovácia v tom čase, ona svoje splnila, buď fungovala, alebo nás niekam posunula, alebo sme na nej výborne zarobili peniaze. Rolu, hej? Aj keď potom prišlo niečo, čo to zase posunulo do inej roviny. Jasne, čiže není nič také zásadné, čo ľutuješ, alebo by si zmenil. Nemáme taký moment, ktorý by sme dokázal, alebo ktorý by som ja dokázal tak povedať, že keby sme urobili toto ináč, tak nejdeme doľava, ale budeme doprava, alebo toto sa nestane. Že sa stalo niečo také zlé, čomu by sme že chceli zabrániť. To je taký vyrovnaný postoj. Mne to je sympatické. Predstav si, že teraz nejakí traja kamaráti, študenti niekde v garáži dostali v lete šialený nápad, boli niekde na brigáde a robia nejaký
nejaký, teraz sa to také tak používajú sa tie výrazy, že taký remeselný nejaký produktík robia v garáži, nejaký cider alebo čosi, hej, namiešali si čosi, kúpili cez AliExpress nejaké flašky a dali si u kamaráta naozaj také hipsterské etiketky vymysleli. Čo by mali urobiť? Aký by mal byť ten scenár, aby boli raz McCarter? Viem si predstaviť, sú plné nadšenia, idú do toho po nociach a tak ďalej. Ako to nadšenie tam musí byť, to sme mali my aj na začiatku, k tomu nadšeniu ide nasadenie. Naozaj, že brutálne nasadenie od rána do večera, bez dovolenky a neviem čo, to máme všetko za sebou. Otázka je, že každé to štádium vývoja, či už je to firmy alebo podnikania, má niečo, keď sa posunieš, si bereš ďalší problém. Či sú to náklady, keď máš zamestnancov, keď vytváraš systém, bez toho systému sa zase ďalej nepohneš, potom už potrebuješ nejakú certifikáciu, keď vyťažíš nejakú kapacitu, potrebuješ znova novú investíciu. Ťažko povedať, ja si myslím, že tú cestu, my sme si ju hľadali, tá cesta nebola priamočiara, niekoľkokrát, že vždy vyhodnocuješ. Chceš ísť dopredu, možno nie preto, aby si viacej zarobil, ale teba to už núti, ak sa ty vylepšuješ, tak prirodzene sa niekam posúvaš. Bohužiaľ, vždy s tým idú náklady a ty sa musíš spätne pozrieť, ako tie náklady zarobiť. A keď sa niekam posunieš, potrebuješ väčšiu linku. Pravdepodobne nejaká linka made in China alebo niečo, im stačí do nejakého levelu. Jasné. Ten dokážu touto formou naplniť. Kúpia väčšiu linku, prenajmú si nejaké priestory, potrebujú sa posunúť. A potom príde to, že už potrebujú zmluvu s nejakým reťazcom. To už tá zmluva menším je výhoda, ale zároveň aj riziko. Aby to nebolo, že sa tešia prvý aj posledný krát, alebo prvýkrát, dvakrát. Prvýkrát, keď nastúpia do tej zmluvy, druhýkrát, keď z nej vystúpia. Potom potrebuješ nejaký export. Potom potrebuješ už niečo si robiť, čo si robíš mimo svojej firmy, nejaký externý vývoj, potrebuješ interný vývoj. To znamená, že tie štádia sa musia naučiť zvládať a poviem to tak všeobecne. Keď si budú vedieť naplánovať strategicky dobre ďalšie štádium a potom ho aj zvládnuť a odtiaľ sa posunúť ďalej, tak im to takto postupne pôjde. Počuj, teraz ma napadlo, nikdy ste nemali ponorku vy traja? Ne. Poznám vás všetkých troch, viem, akí ste. Nemali ste také štádia? Akože by som povedal, že totálne sme asi každý iný. Ale niečo máme spoločné. Na tom sa rozpadajú manželstvá pomaly a nie 28-ročné kamarátstva. Častá otázka a častokrát aj keď my si to takto... Jasné. A nehovoríme si to, že to je blbosť takéto niečo medzi sebou hovoriť, ale keď sa človek asi, každý z nás sám pre seba nad tým zamyslí, to je to fantastické, že sme traja, my sme fakt, že kamaráti aj rodinne, aj v práci, aj mimo práce, vieme si zaližovať alebo proste od školy. My sme boli v čase kamaráti, keď nešlo o peniaze. Áno, a dneska povedzme, že ide aj o peniaze, ide aj o nejaký vplyv a ide aj o nejakú... Ja nikdy som nehovoril, že moja firma, keď počujem, že tvoja firma, vždy hovorím, nie je to moja firma, my sme traja, máme rovnaké pozície a tak ďalej. Ale jednoducho my perfektne fungujeme a je to tým, že každý je iný, dávame si nejakú synergiu, vieme nájsť spoločnú reč a je tam obrovská dôvera medzi nami. Akože, my sme prešli každý, však v živote aj v súkromnom má rôzne situácie od zdravotných až po všelijaké ekonomické, osobné a tak ďalej a my sme ich všetci nejako spolu zvládli v nejakej vzájomnej synergii. A to je dôležité. Vtedy vidíš, že čo ako a od toho, keď sa ďalej odrazíš, tak proste keď niekto nezlyhá v takýchto situáciách, tak potom fakt je tam dôvera. A myslím si, že tak nás berú aj naši zamestnanci. Oni presne vedia, kto čo, kedy, za kým, s čím a ako. Takže majú nás podľa mňa pekne zaškatulkovaných. Ale naozaj fungujeme. Ja som veľmi rád, preto už dneska to má brutálnu hodnotu a si myslím, že každý z nás si to už aj tak váži a určite to nechceme nejakým spôsobom zmeniť alebo pokaziť. Synergicky ste vyvážení, to je perfektné, to je naozaj výborné. No, pomaly sa dostávame do finále tohto dielu. Milan, aby si ty nemyslel, že toto je len také nejaké kecanie a že tu sme sa prišli len tak, že sme nejaký... Že v pohode? V pohode sme určite, ale že sme taká povrchná relácia. Tak i napriek tomu, že na tom Slovensku sa nejakých tých veľkých ocenení nedočkáš zatiaľ, alebo si sa nedočkal,
tak... Máme aj slovenské ocenenia. Ale ja viem teraz, myslím, Pekajska vám niečo dala. Máme viacero slovenských ocenení. Áno, ale jedno ešte nemáš a to je ocenenie našej skupinky alebo našej skupinky nadšencov z formátu Potravinovo. A ja si myslím, že toto by ti ako mohlo urobiť celkom peknú radosť. Takže príjmi... Wow. Teraz by si to mal ukázať do kamery. ale to je taká maličkosť od nás. Je to ocenenie pre hviezdu slovenského potravinárstva. Myslím si, že tou hviezdou si. A týmto pádom by som ti chcel veľmi pekne poďakovať, že si našiel čas, že si pozdielal s nami aj s našimi divákmi tie informácie, ktoré si povedal. Držím ti veľa a držím ti palce a želám ti veľa úspechov a nech sa ti darí a nech všetko funguje tak, jak si želáš. Ďakujem ti krásne aj za toto ocenenie. Tak nech tá hviezda nám symbolizuje nás a budeme robiť všetko preto, aby pekne žiarila na oblove, aby nezhasla. Ja ti veľmi pekne ďakujem. To je všetko z druhého dielu formátu Potravinovo. Už pripravujeme tretí, takže ďakujeme za pozornosť. Všetko dobré.